umiestnila Bendiková Viktória, juniorský klub Poprad časom 57,70. 5. miesto obsadila Pišová Katarína, Kirejší Banská Bystrica, čas 57,50. 4. miesto Lozáková Kajla, SHRC Regetovka, 57,39. Na bežňu na pódium sa postavia na 3. miesto Murinová Ema, Veľká Valčianská dolina za čas 57,12. Na 2. miesto vystúpi Bečková Jana, Kaliasna, čas 56,62. Najrýchlejšou v dnešnom podujatí v kategórii mladších prežiačok bola Janková Rebeka, lyžiarsky klub Lovca, 54. Ceny odostávajú prezidentka Slovenskej lyžiarskej asociácie, inžinierka Janka Gašperová, starosta obce Zuberec Vladimír Šiška, predseda organizačného výboru podujatia pán Šenkár, technický delegát Martin Kupčov. Súťaži sa hodnotili, súťažiaci získavali body do slovenského pohára. Tí, ktoré majú registračné číslo, budú mať pridelené body podľa poradia od 100, od 1. po 30. miesto, podľa bodovania 100 až 101 bod. Zároveň získavajú body do slovenského pohára súťaži družstiev. Vyhlasujeme výsledky kategórie mladší prežiaci. Na 6. mieste sa umiestnil Žikarský Martin, ešte juniorský Poprad, časom 57,70.